tomto okamihu boli 5. dostí velká cena BBAG Baden-Baden, rovina listé na 1400 metrů odštartovaná a v čele okamžitě maďarské dělo Jezuita, vedla něho Bribon a Bad Guy na 3. pozici, následovaný Ideon Silberpfeilom, Inovátorom a zadní sled tvoria Barcarossa spoločne s Fury Wing. Koně sú na protialej rovině a v pomerne rýchlom tempe teraz udáva tón v čele Bribon před Jezuitom, třetí je Bad Guy, ale dobrou pozíciu tam má Inovátor pri bariére, vedľa něho cvála Silberpfeil a zvonku je tam ešte Ideo a za nimi dvojca Barcarossa a Fury Wing, která sa teraz na konci protiahlej roviny pokusí korigovať své ztráty. Koně sú v oblúku pred cieľovou rovinou a náskok vedúceho Bribona je necelá jedna dĺžka na Jezuitu. Za ním je tretí Bad Guy, táto trojca odskočila zhruba o 2 dĺžky. Za nimi potom Inovátor, Ideo a Fury Wing tam obieha po vonkajšej strane dráhy a naběhal ďalšie metre, ale dostal sa na 3. pozíciu. Vzadu sú stále Barcarossa a poslední Silberpfeil. Koně sú v cieľovej rovině a stále v čele je to Bribon, ale už na ňo útočí Jezuita a teraz tam vybočil Bad Guy. Bola tam karamboláž, ale stále v čele Bribon. Bribon zvonku Bad Guy a prichádza Jezuita a útok sa pokusí aj Fury Wing. Bribon sa bráni náporu Bad Guy a pri bariére je to Jezuita, ale Bribon má zatiaľ všetko pod kontrolou. Bribon alebo Jezuita, zvonku Bad Guy, ale víťazstvo je rozhodnuté. Bribon víťazí, domáce víťazstvo. Prvý Bribon, druhý Bad Guy, ďalej Jezuita, Fury Wing, Ideo, Inovátor, Barcarossa a Silberpfeil.